takže uvidíme. Keď došlapeme tam hore k tomu vysielaču, tak sa zase ozvem. A možno aj skôr. Tak zatiaľ. A Alex from Martin si myslí, že môžeme ísť cez kopec. Ale ten kopec je taký strmý, že ten kopec je taký strmý, že za 3 minúty si to rozmyslí a ostane tam ležať na tej mokrej tráve. Nestačí, že sme sa sem autom vyviezli, musíme ešte celý... Ty neprezrádzaj, že sme išli autom, ty trapko, to bude musieť vystrihnúť. Drahá? Nejak funíš. No však ja som to debilná. A ja, je mi teplo, spotený som jak prasa. Trošku sa vydýchame. A dáme trošku kardio na srdiečko, nejak mi zase vynechávalo z toho vyliehovania na posteli. Áno, priznávam sa dobrovoľne. Nemusím ma natierať ani tam tá moja bambovka v ružovej čapici. Nazdar. Nazdar. Jo. Ako vládzeme? Ja hej. No. No a takto sme vlastne naozaj schovaní, ako Verča vraví. My sme schovaní tu na našej turčianskej kotline, čiže vlastne my vidíme len naše kopce, malú, veľkú fatru kolo dokola. No ale keď si vybehneme sem už na Martinské hole, tak už je vidno aj ďalej za kopce. Nie, že by to bolo niečo, že vidíme za kopce, lebo za kopcami vidíme len ďalšie kopce, ale tie kopce sú vysoké, takže máme krásny výhľad. Oh, taká malá. Dieť taká zemepisná vložka, alebo geografická, alebo ja neviem, čo sa to učíte v škole, geografiu? Hej. Tak, geografia. Dobre, šlapeme. Tak, zase za chvíľu. Čus. Som jak uchyl, idem vystriekať trávu od kliešťou. Pozor. No. Niekto tu nahodil na zem vedľa mňa nejaký bak, ktorý som sa posral. Alex! What the fuck? Čus, vracho. Čus, bro. Tak čo, daj si to dole, bo sa zadusíš pre pána Jena. Išli sme na čerstvý vzduch, síce rečí ako zvyčajne, ale tu sme vysoko, ale treba dýchať. Vieš, čo nás čaká, keď sa tam nejak dodrnkáme za 3 hodiny tých 500 metrov posledných výškových, cestných klasických. Láska, vieš, čo nás čaká? Áno, nažereme sa, zaspím tam, rozumieš? Budem tam spať, oné. Budem tam spať. Budem tam spať 2 hodiny a potom ma skotulaš len tam dole tým kopcom, tak to odtiaľ zaujím kotulať. A potom zatiahneš za airbag, aby som sa zastavil pri aute. Krásne počasie. Nádherné. Krásne. Povedal som vážne krásna, čo som Magian. To trvá. Krásna, nádherná. To si zabila, daj ešte raz. Že tu je taký riedký vzduch, že ani Bluetooth nejde. Tak. Ty vieš o tom, že som spala minulú noc 10 hodín a 50 minút. No. Podľa tohoto som spala od 11:30. No je to dosť možné, bola si v takej letargii. Nie, nebola, to som ešte umytá nebola, veď ja som si ho vtedy niekedy nasadila. Máme nejaké jedlo? Brácho, jedlo až hore. Tak s tým nesúhlasím. Jedlo až hore, cíkaš?
Nie. Jedlo až hore. Hore. A keď si dáme hore jedlo, nájdeme si takúto teplú, suchú trávičku a budeme tam spať. Ja by som to mal riskovať. To je strašne taká pekná fotka, ale to asi sa nedá. Tam je fotka, tak ju chod zobrať, niekto ju tam zabudol. Dobre, ideme. Ja myslím, že strašne pekná fotka by tam bola, keby si odfotil. Áno, ale nechcem riskovať, že spadnem do toho potom. No tak dávaj si pozor, kto neriskuje, neurobí kvalitné zábery. Ale pamätaj, základ všetko je čo? Čistý objektív. Obaja. Poklad. Ako sme na tom s tlakom? Mne momentálne ide vyskočiť. Je dneska 8. Je? Ja tu nemám dnešný deň. Asi sa nespárovala. Akože vyznelo to divne, ale mohla by sa spárovať so mnou. Je to zlé ráto datum. Ja sa rád s ňou spárujem, vážne. Ja ju milujem. Chýba mi dnešný deň. Alebo spáriť sa s ňou? Spárovať? No, to je jedno, v každom prípade určite viete, čo myslím. Ja chápete to? Ja hovorím, moje drahé polovičky, nech nebere cigarety, že sme v prírode, v horách, že čistíme plúca, že nevidím tu jediný špak, hej? A sadnem si tu na zem a tu je špak rovno podo mnou, čo tu niekto vyhuľoval. Ako, dobre, som zabil, bracho. Haló, fotograf. Kámo, vyzeráš jak Yeti, keď sa rýpe odtiaľ. Čau. To je riskovanie života, ja som bol tam. Tam. Ja viem, ja som ťa fotil, ľud natáčal. On je tam, ja som až tam. Áno, ja som videl také zelené pomedzi stromčeky kriklavé. Toto. Vôbec nie sú cigarety. A je to fuj, pozrite sa, zahadzujem to. Tak, nechcem to. To nebola moja ruka. Takže nazdar. Prečo hovorím nazdar? Je to trápne. Skoro každý druhý youtuber hovorí nazdar, či si hovoria čus, alebo nazdarec, alebo čauko, čauko. Mal by som vymyslieť nejaký si svoj ten unikátny pozdrav. Napríklad... To sa nedá. Tak ahoj. Ľudia tu ako horský vzduch. Neviem. Pohoda. Nazdar. Super. Dobrý bajk, to je vlastne ten pomocný z elektromotorov. Ja som rozmýšľal, že čo sú tam tie kolesa veľké také, že čo im to pomáha. Lebo ja naposledy som na bajku dal tu na Martinské hole, aj keď som mal možno 20-25 rokov. Teraz išiel iný pilot. Rodina sa mi niekde stratila, takže zatiaľ ľudia. Tak už ideme do finále. Hajzel jeden vysielač, ako je ďaleko. Zdá sa, že je blízko. Á, ne, on je taký vysoký. Ja viem. Dobre, ale držím to na tom chodničku. Dobre, jašteričky, pozor. Takže... Jašteričky. Krásny výhľad. Pozrite sa. Láska, cítiš ten vzduch čerstvý? A ty? Cítim tú alergiu v tom vzduchu. Z čoho? Však je tu všetko vysušené. No však. A tu nejaké kvietky rozkvitnuté, čuchni si. O, tak tu menej alergénov. Nič? Pozri dozadu. Ja som pozeral už dozadu. To je naše mesto. Uvidíš, Zora, poď. Jediný, ja dobre. Tu pôjdeme hore na tým vysielať. A čo ti puklo? A čo to myslím? Thank you.
Martina. Poďme pozrieť aj Žilinu ukázať chalanom z druhej strany tu na Veterné. To ešte nevideli. Takže pozdravujeme z nadmorskej výšky koľko? 1449 metrov. Áno, vysielač Kryžava, sme na Martinských Holejach. Zvládli sme to, môžem ísť na plný invalidný dôchodok. Takto nejak vysoko sa nachádzame. Inak pohoda. Dobre, tak čus, zase pri zjazde dole. Ideme chalovať. Ideme chillovať. Aj chillovať, aj hangry, aj všetko. Ideme žrať rezne. Takže vydávame sa smerom dole. Nádherná, krásna príroda. Trochu sme chillovali, niečo sme pojedli. Niečo pojedlo mňa, nejaké chrobáky. Takže môžeme sa vydať teraz na cestu tam dole, 1,5 km výškových. Takže ideme. A teraz si uvedomujem a ukazujem aj deťurencom, že tu vidno krásne zakrivenie našej planéty zhora, pekne v tej výške. Neviem, či to bude vidno. Neviem, či to bude vidno, ale určite áno. A tam vzadu sú vysoké Tatry, zasnežené. Tak, nachalovaný? Áno. Ešte chaluješ? A ty? Čo? Najedený? Áno. Aké tu teplúčko, čo? A teraz už len spať. Nie. Možno tu na, ale doma nie. Tu? Čo vyvalíš? Prečo máš tu čiarnú mikinu na sebe? Je tu špica. Akože paráda. Dobrý 10 minút s autom. A tam ešte sme ešte nejaký... Pochýto. Čo si nechajú našu mokú skôr? 20 minút rátajme. No tak o 9. Takže Tarec, ja vás vítam pri mojom falošnom videu. Tak kráčame dole. Ja som si mohol zobrať repáč. Kráčame dole, kráčame dole, kráčame všetci dole, kráčame. Rúza. No to povedz v polke cesty, keď budeš cítiť koleno. Jej, to si mu nemala pripomenúť teraz. Teraz sa bude už cítiť. Ja cítim niečo iné z tých rezňov a z tej budíšky železitej. Teraz nejdem časozber, teraz chcem mať nejaké profesionál... Uhnite sa, tak? Kráčame si, kráčame z výletu. Všetci nám zdrhli. Prečo ideme sa takým rozťahom? Ja neviem, držíme od seba odstup 20 metrov. Ale bacha, v posteli môžeme byť spolu. Bez rušok. No. Videl som. Je to... Au. Je to super, truper.
Vieš, tak padneš dole. Ľudia, tak toto vyzerá, keď veznete deti z divočele 2 mesiace bez školy do prírody. Konečná bíla. Aha, musí snežiť, ľadík, tam sa šmikne a potom vrtulník asi pre ňa príde. Lexius. O, to vážne. Ja mám stále zapnutú kameru. Tak toto bude total virál, chlapi. Toto dáme tam. Toto tam proste dáme. Toto musí byť. Toto musí byť, aj keby sme nechceli. Vodia odolný. Poutieraj mu do mikiny. Na toto som čakal. Nedá si povedať ten chlapec. Alex ho upozorňuje. Alex ho upozorňuje, maminka ho upozorňuje, ja ho upozorňujem. Nedá si povedať. A presne, preto tu treba mať stále tú kameru zapnutú. A na toto som prakticky čakal. To bude prd. Počúvaj ma. Iný borec. Ľudia, nedalo mi to, musel som ísť pozrieť tie lanovky, pozrite sa. Takto nám to zdevastovali. Motor samotný. Úplne vrchná, posledná stanica taká, že tu začalo z betónu rásť strom, nejaký krík, alebo ja neviem, čo to je, ker. Celé to takto dofajčili. Hej. Vývad, mesto Martin a zodpovední ľudia za vedenie tohto mesta, ktorých si úprimne s radosťou z celého srdca, z celej duše zvolili ľudia vo voľbách. Takto vyzerá naša lanovka. Tu sú nejaké pozostatky ešte zo starej lanovky, sedačky. Fakt, to je smutné sa na to pozerať. To je úžas. Ale budova môže poslúžiť. Vykrývače musia byť. Pozrite sa. Takúto spúšť nám tu nám prvý. Tam už zatúšujte nejaké tyto. Môžem urobiť pár tur tu na ísť hore na to? A čo to je zlomí? Vidíš ten nápis, čo je tam hore napísaný? Zakázané. Nemôžeš ísť tam, ale neviem, že na túto hory. Nemôžeš, proste je tam nebyť. Čo k tomu doda, Dominko, práve čo povedal Alex? Že vie, koľko je 2 plus 8. Áno. 12. Dobre, priatelia, ja sa s vami lúčim z tohto dnešného výletu. Ešte sa stavíme. V horách. A no, sa stavíme, ale až do 10 rokov. Nie, možno zajúšiť. Uvidíme, či sa mi to konečne podarí aj zostrihať všetky tie videá, čo mám, na nejaký jeden taký úvodný, prvotný vlog. Video, vlog. To je jedno. Takže tu sa s vami teraz rozlúčime s celou mojou rodinkou hore na kopci a budeme ťahať samozrejme peši, až dole, tam do tej výšky. Presne tak. Neklamem, naozaj nie. Ani smer neklame. Čaute, sme s vami.